Tak ještě jdem se pát na nějaký videa chvilku a pak půjdeme vole zahrát ten Borderlands. Můdrý chybí, nebo co to je? Minule jsem si to tady docela ujížděl na tom. Ještě třeba nějakou kvalitku. Akým směrem pojedete, keď otočíte o 360 stupňů? Jakoby tím stejným, ne? Jakože tím stejným podle mě. Jakože to dává smysl, ne? Jakože. Jo, půjdem pak zahrát Borderlands. Ale podle mě to půjdeš stejným, jako. Junice mi 54 korun, já ti odpořím 10 korunou. Díky bráško, si otvořil 54 korunou. Ukáž. Jano ide smerom na sever. Akým smerom pôjde, keď sa otočí o 360 stupňov? Doprava. Ale víš co, ono tě to, jakože zblbne si myslím, ještě když do tebe zavalají ten sever, víš co, ale jak to tam prskne nahned doprava. Prečo? Lebo vpravo sa odbočuje, ako auta odbočujú. A na ktorú svetovú stranu pôjde? Asi na sever, jakože, co slyšet. No. Napravu, kde je západ. A prečo tam? Kde Lebo tam vždycky zapadá slnko. Povedzte mi, Jano ide smerom na sever. Akým smerom pôjde, keď sa otočí o 360 stupňov? Na západ. Ako ste na to prišli? No, tak som si to vyrátal, nie? No a povedzte mi ako. No, tak, kruh má 360 a minus 9, 18, 270 dole. Tak je to západ. Jano ide smerom na sever. Akým smerom pôjde, keď sa otočí o 360 stupňov? Do piče. Hol van a dél? Komolyan nem. Cože? Jaj, ty. No skús. Západ. Čím mluví? Jakože to jsem nepobral, co to je za jazyk? 60 stupňov. Hol van a dél? Co řekla? Maďarka, a jo. Já jsem to nějak nepobral. Komolyan nem. Jaj, ty. No skús. Západ. Západ? A ako si na to prišla? Jaj, nem, sever. Sever. Jano ide smerom na sever. Akým To je v pohodě, tak. smerom pôjde, keď sa otočí o 360 stupňov? Na sever. Tak my sme teraz v smer Komárno, nie? To je sever, sever-juh, no. Tak si predstavte, že idete na smer Komárno, na sever a otočíte sa o 360 stupňov. Kam pôjdete potom? Pôjdem do Popradu. Jano ide smerom na sever. Akým smerom pôjde, keď sa otočí o 360 stupňov? Asi ľavým. Ľavým smerom sa mi vidí. Neviem vám povedať. Ako je to otočiť sa o 360 stupňov? Skúste sa otočiť. Nemôžem, no ma boli tak. To sa mi nedá. Jano ide smerom na sever. Akým smerom pôjde, keď sa otočí o 360 stupňov? Dopredu. Zajebal. Ktorá je to svetová strana? Fú. Čo mastermind. Washington. Washington. A je pravdu, jako. Dělil jsem 100 rohlíků a nesmír mě to, díky za top song. Pakino 9 hodil 250 korun, ty blázne, jebeti. Já si skoupit radši 25krát song. Bráško, děkuju ti moc, děkuju. Hoďte nějakou lásku Pakinovi do chatu, děkuju bráško, děkuju všem, co hodí lásku do chatu, díky brácho, děkuju. Nie, to je oné, štát. Děkuju. Fú. Ještě to mě zajímá. Jaký je budoucí čas od slova east? Jakože půjdu, ne? Jakože, počkej, to je slovenský, jakože east, jakože půjdu. Jakože půjdu, díky za lásku v chatu, krása, díky Pakino, dívej, jak je to hezký. Jakože půjdu, nebo slovenský půjdem, jak to mám říct slovensky, víš co, jakože east, isto.
Ne, to je jíst, jakože jíst. Jakože jít, ne? Jakože pojdem. Tak jdem poslechnout si, jestli řeknou pojdem. Budúci čas od slova ísť. Idem domov, nie? Tak to nemá, Budúci čas. No však idem. Budúci čas od slova ísť. Budúci. Odídeme. Nie? Odídeme. Od slova ísť. Ísť. Také ani není. Čože je? Ísť. Ja budem ísť. Tak ako to poviete To nerozumie. v budúcnosti? Ja budem odísť. Jaké osobě, na to se neptaj, prostě pojdem. Budem odísť, to čo? Asi. Tak ako inak to poviete? Ísť. Ísť. Pôjdem. Budúci čas od slova ísť. Tady to tam taky bylo. Oni se podle mě ptají některých lidí třeba na 20 otázek, pak to hodí do víc dílů. Čau Dominiku, Akino. Tak ako to poviete? Keď niekam idete, tak ako to poviete do budúcnosti? V budúcnom čase. No, máš to svoje auto, mám takú starú herku. Favorita. A ako to poviem? Ste ma teraz dvore nachytala. Čo no? No už ste blízko. Čo? To si. Ísť. Slovo ísť a od toho chceme budúci čas. Rozumieš, čo je ísť? Musí sa kalúci podvíhnujú. Ísť. Budúce slovo. No naštartujete to auto a poviete manželke, že... Tak odídem. Od teba odídem navždy. Od teba odídem. Za dneský večer. No skoro, ale budú... Je to i... čas? Budúci čas? Ja aj budúci. Aha. Však to nevie pobrať. No tak odísť. Budem ísť. Vypadnem preč. Povedz budúci čas od slova ísť. No? Budem ísť. Ja som to čekal. Pičo, ninja mladej, fakt, že jo? Fakt, že jo? Hele, já jsem to četl, že tady bude výpadnem pryč. A já jsem úplně pil, říkám, ty vole, snad to nebude tady ten týpek. Čau, Vánečíčku. Ninja, víte, hoši. Ninja malej, ty vole. Ísť. Ochu. Nejbližší, která je hvězda nejbližší k Zemi? Ty pičo, řekl bych na tvrdo slunce, jako, ale... Jako... Jako třeba jsem piča. Ako sa volá hviezda, To je zase... ktorá je najbližšie k planéte našej Zemi? Najbližšia hviezda na našej planete nie sú opätovné predavačky. Pani predavačka, najbližšia hviezda, čo je k nám k Zemi? Nevie. Čo môže byť? Smej sa. Šálska dolina, čo najbližšia hviezda? Naše Zemi. Čo, guláš, on je oči na mňa. Nemá odpoveď. On to, kameraman to stočí. Najbližšia, čo môže byť? Najbližšia môže byť slnko. Viete, ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi? Díky Tomášku. Ale to určite viete. Neviem. To je takže stará Dáva nám to paní. teplo. Topení. Teplo dávajú kachle. Vieš, ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi? Tak to je... Slnko. Ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi? A ako viete niektorí? Hviezda? No povedz hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi. Áno. Slnko? Čo si pila? Že slnko je hviezda, ty kokot. Viete, ako sa volá Daj hviezda, tálavičku. ktorá je najbližšie k Zemi? No,
Hviezdanica, Mesiac, Mars, Venuša, no tie sú Mars. A to sú hviezdy? No a čo sú? To sú planéty. Venuša. Planéty, tak potom Orion, že by bol, a to není najbližšie. Zajebala. Potom. Znám hviezdu na čokoláde. Ja vám pomôžem, jedna je taká velikánska na oblohe a dáva nám aj teplo. Čím nie mesiac, slnce. Viete, ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi? Orion je nejbližší hviezda, ty kokot, aj v Pennymarkete koupím za 20 korún. Za euro, ty kokot, Orion. Marš. Marshmallow. Fejno, díky za sub tier 2, snad ses nepřeklekl. Hoď si tam mimozemšťana, kámo, hoďte mu fety sub do chatu, díky Felino, vítej, kámo. Viete, ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi? No tak to neviem. Orion je hvězda, to jo, ale víš... Pozrite na jo, nebo. je to hvězda. Není Orion náhodou jakoby spíš jako souhvězdí Orion, než jako hvězda. Hviezda najsilnejšie žiari. No ja sa nepozerám. A nevídem ani von, keď už sa zotkne. Viete, ako sa volá hviezda, ktorá je najbližšie k Zemi? No to teda neviem. Hvězdí. Jako není to samostatná hvězda. Slunce je samostatná hvězda. Orion je prostě... Slunce je samostatná hvězda, ale Orion je se skupení, vole, pičo, miliard hvězd, chápeš? Hoši, jak byste rozdělili slovo vlk? Ako by ste na konci riadku rozdelili slovo vlk? A to je tá veľká pes, ne? To jsme viděli. Já jsem to viděl. Tak kuťa inakšie má v Maďaru. Kuťa anaký, a vat kuťa. Čo je aj človeka, aj báďaky toto. To nejde. Báďaky toto. Ako by ste to rozdelili? Rozdelili by ste ho ako, toho vlka? Nožom. Tak poznám aj vlka a poznám normálneho pesa. Díval by som na ňo a vedel by som, že to je vlk. Lebo inakšie tvár má, inakšie zuby, inak díva aj na ľudí. Nevím, že som špatne vyjadril. Ne, vysmiejete ma, lebo ja... Vysmiejete ma, lebo ja som není taká vysoká inteligencia ako vy. Ako by ste na konci riadku rozdelili slovo vlk? Na konci? No to je VLK. Rozdeliť? No, keď je ovca sýta, aj vlk je sýtý. Počkajte, teraz neviem, či sa to dopletá. Jak byste rozdělili slovo vlk? Keď je ovca sytá, vlk je sytý. Jsou zmate, víš co, mají před svou kameru a tak jsou z toho v píči, podle mě. Skúste to rozdeliť, máte vetu a na konci je slovo vlk. Řekl, keď je... Počkajte, teraz neviem. No, keď je ovca sytá... No, keď je ovca sýta, aj vlk je sýtý. Taková říkanka. Skúste to rozdeliť, máte vetu a na konci je slovo vlk. A vy to potrebujete dostať do druhého riadku, už sa vám to tam nezmestí. Tak ako to spravíte? Ako rozdelíte slovo vlk? No to sú len 3 slova, 3 písmená. To je málo, rozumiete, keď bolo 12. Tak skúste, dajte tip. Ťažké, bo vlk, to je, viete, to je vlk je nebezpečné zviera. Ako by ste na konci riadku rozdelili slovo vlk? Vlk? To sa nedá. To musíte napísať v celku. Ako by ste na konci riadku rozdelili slovo vlk? Porter.
Po maďarsky mám povedať, alebo jak? Ja, oni umějí maďarsky, to je valba. Prečo už nenosíš paruku? Čau Felino, nevím, není mi to asi nějak příjemný, jako někdy si ju tady dám, ale fakt jako málo, kdy už je rozpadlá, na sračky padá mi, nedrží tvar. Nevím, nemůžu ti na to, nedokážu ti na to odpovědět, bráško. Neumím ti na to odpovědět, děkuji ti za krásný donate i zasa, promiň, že ti nedokážu odpovědět na to. Oni jsou Maďaři. Já tohle nechápu, já vím, že Slovákům nadáváte Maďaři, jakoby. Někteří, což jako já nějak neřeším, jako to je... Proč bych to říkal, ale oni fakt jako umějí jakože maďarsky, že jsou tam blízko toho, nebo co? Se na schvál pýtají Maďarou, ale oni umějí jako oboje. A Daniel Filip 25 donejtl 40 korun, Fety, poslám taky něco málo, měj se hezký kundi báde. Fety píčo ohlík, díky Danieli, děkuju, promiň, že jsem tě přeskočil. Nože ako to rozdelíte na konci riadku? Ja. Také slovo vlk. Le. Ke. Že na 3 časti. V, L, K. Tak by ste to delili? A jak? No ako by si ho na konci riadku rozdelil, toho vlka? Dal by som preč to V, ne? Čo? To V by som dal preč. A čo? Tady brzy napsal lk. By ti ostalo? Ví. Mi zostalo vík. Mi zostalo. Vlk. Vieš, čo je vlk? Já dám pryč V, zůstalo by vík. No. Čo je vlk? To je, čo v lese je. Ten pes. Že máš slovo vlk a rozdelíme ho na konci riadku. Ako? Na konci riadku. Vlí. Vlí, tam vám zostane V. I. Tam vám zostane. Kde tam máš I, prosím ťa, vo slove vlk? Na poslednom, ne? Lík. Vlk. Vlk. Tam nie je žiadne I. Vlk. Tak na poslednom, ne? No, tak. Tak mi to rozdiel ešte raz. Čiže... Vl-I vám zostane. Predstav si. A to si chodil na slovenčinu? Nechýbal, hej, vtedy? Ne. A čo si mal zo slovenčiny? Všetko. Jednotky, dvojky. Ako by ste na konci riadku rozdelili... Na Slovensku po slovensku. Po slovensky, ty kokot, Felino, díky brátou. Děkuju brátu, ty kokot. Já dám nic proti Slovákům. Cukráren. slovo vlk. Jako to bylo trošku to už bylo trošku přepál, jako. Děkuju, bráchu. Vlk. No já nevím, no tak napísal bych V, L, čárku a do druhého rádku K, ne? Prečo práve takto by ste to rozdelili? No alebo bych to vůbec do toho rádku nedával, dával bych to až do toho dalšího rádku. Prečo? No, tak proč? No lebo vím, že mi to tam nevyjde. No. Koľko slábík má to slovo? Proč to zkoušíš, už to řek? 3. Ktoré? V, L, K. To řek? Písmen má koľko? No, tak počkajte, to mi jaksi nepasuje. No to řek? Písmen má 3. Slabík? Ani jedno. Jednu, ne? Ako by si na konci riadku rozdelil slovo vlk? Na dve kusy. Nohy má ruky, lebo on je ako zviera. A je zviera. Je to zviera, však jasné. Na dve kusy. No, takže ako by si ho rozdelil na konci riadku? Na dve poli. Čím ako? Že nožom. Kámo, já jsem si to pamatoval. Já si nepamatuju, že bych tohle kluka viděl, ale to nožem jsem na začátku řekl. Nevím, jestli to nějak v hloubi, víš co, mysli nějak pamatuju, ty vole, nebo něco, ale to fakt řekl. Ty víčo, to vě, ty víčo. Ako by ste na konci riadku rozdelili slovo vlk? Keď myslíte vlčka, policajta?
No nepoznáte, že? No víte, ja ich poznám všetkých, od až po Z. Aj tie kmino, čo tu boli, Rýba, Bogady, koľko chcete, aby som ich vymenoval. No ešte jeden žije. Áno. No dobré, a to slovo vlk by ste ako rozdelili na konci riadku? Na poli. Vlk, ako? Ako by ste na konci riadku rozdelili slovo vlk? No nijak. Dali sa do druhého riadku. Prečo? Tak dosť čudne by sa to delilo, nie? Máte koniec riadku a potrebujete rozdeliť slovo vlk. Do prvého sa dá V, do druhého L a do tretieho K, ja si myslím. Tak paní by to mrskla na 3 řádky. Romkoko, donejtl 50 na 16. Dobrý večer, koukám, že opět se na to máš ještě nějaké groše. Jsi báze, Romkoko, děkuji ti moc, děkuji. Paní by to mrskla na 3 řádky, normálně na hulváta. Asi pamatuju tohodle, ale vím, že ten jakože... Že si fakt myslel, že to je fake, ale že jsme se na to dívali už před těma 8 lety, jsme s toho úplně uchcávali. Čo by si dostal od prezidenta, keby ti udelil audienciu? To je nějaký... Audienciu. Prezident. Prezident by ti udelil... To sa aj mohlo stať. Co píšete v... Oni to mají VLK. zaplatené, preto rozprávají také z prostostí. Já si taky myslím, no, Felino, ale ty vole jako... Podle mě spíš na schvál vybírají lidi, kteří jako třeba si myslí, že to nebudou vědět, jakože podle vzhledu nějak soudějí nebo něco. Jakože, děkuju Felino, neblázni. Keby ti ju udelil, čo by si od neho dostal? Keby ti udelil audienciu? Audi by som dostal. A8. On bol, jak má on. Prezidentský, nebezpečný, červený hrkadlo. Červenú hukačku má. Audi, audiencia. Audi s klimou, s digitál, všetko. Zulíbava. To musí být troll. Ale dúfam, že mi dá voľakú Audinu. Nemôžete mu povedať. To musí být fake, tohle ne. Tú audinenciu. A8, dobre, pán prezident. Kto je autorom Pythagorovej vety? Pythagorová veta. Zas tam je. Pythagora voľaký. To je Pythagorová veta. Voľaký Pythagora. Ten to trolí, no. Lebo Majo, alebo voľaký, taký určite to bude. Kto tam chcel to veto povedať? Na šéfe. Pythagora. Nic proti rytmovi, ale vypadá jak rytmus před 10 lety, je úplně jak jde, uváli. To délky mi se dá taky, kde bylo, jak by to nemalo sledovanost. A tohle je hustý. Volačo ohlási národu. Volačo. Čo ja vím, volačo. Čo majú robiť, alebo volačo? Volačo. 3 trojky má, šťastné číslo. Se líbí. Nachádzať voda. Se líbí. Pod lampou bývá. A ešte jeden spôsob na to? To je ťažká. Akú funkciu zastával Juraj Jánosík? Akú funkciu mal v tom slovenskom národě? Do fazule. V Amerike ten černoch, ten banán, ich strídlal do fazule. To na ňu potom pošmykol, ten banán. Ako sa volá novozvolený americký prezident? V Amerike ten černoch, ten banán, jak sa volá? To som vedel, banán, lebo jak sa volá. Ten Afričan, to je Afričan. Jak sa volá? Obama. Dokončí príslovie. Pod lampou býva. Pod lampou býva? No, čo býva pod lampou? Voľaký žebrak tam býva pod lampou, nie? Pod lampou bývá. Voľaký žebrák tam bývá pod lampou. A nic proti rytmovi, jako. Tak hoši, pod lampou bývá žebrák nějaký. Jo, pak zavalí vlastně ještě, jo, to zavalí, počkej, to je jaký dobrý, ještě ten zbytek. Určite, voľaký bezdomovec. Pod lampou býva. Na to přijde. Dokončí príslovie. To je príslovie, ktoré sa začína pod lampou býva a treba ho dokončiť. Aladín. Aladínová lampa. Pod lampou bývá Aladín.